To je tvoj frajer? Na východe Slovenska. Ja nie som tvoj kamarát. Dýchni na mňa. Korbáčky. Varnitek. To neznamená, že keď to je len regionálne kolo, by sa na nich vykotula spuchnutá parenica. Rozhodne nebude kľud. Prídem dvojmo. Nechcem tu robiť scény. Jotka, to nie je taxikár. Jasne, že je, že vidíme, znám. Vestička, vexlacký výraz. Vestička je Gucci a ten výraz je ľahostájnosť. A žiadna súťaž krásy. Co na mňa čumíš, ak nakúsme sa? Slečna, to ste na súťaži krásy. Ty si najkrajšia dievča východného Slovenska. Trepeš. Nepoteší tak, ako vlastná matka. Ty nikda nič nedokážeš. Nikda. Bo nemáš rada ľudí. Nový seriál Jana Hřebejka. Vyhodil si mi Ivetu, čo? Není ona dobrý typ. Dva kila navyše. Iveta. V nedeľu o 20:35 na Jojke.